Dobrý deň, dneska vám chcem predstaviť tento rodinný dom, ktorý je od centra Martina, vzdialený len 5 minút. Pozemok má 628 m². Na pozemku nájdete samostatnú garáž, letnú kuchyňu, záhradný domček, prístavbu z WC, vonkajšiu sprchu, skleník a posedenie na grilovanie. Obytná plocha je 71,5 m². Dom je vhodný na kompletnú rekonštrukciu, ideálny na bývanie alebo podnikanie. Celková zastávaná plocha vrátane nádvoria je 142 m². Dom je napojený na všetky inžinierské siete, voda, plyn, elektrina, kanalizácia. Pozemok má atraktívnu polohu, je vhodný aj na výstavbu nového domu alebo komerčné využitie. Moje meno je Zuzana Marčeková a ak vás táto ponuka zaujala, kontaktujte ma.